Na území Starého Mesta sa koncentruje veľká časť tých občanov, ktorých sa dotkli otázky reštitúcií. Či už sú to nájomcovia reštituovaných bytov a domov, ale napokon aj ich majitelia. Je to veľký problém, ktorý má mnoho podôb a iste nemá jedno univerzálne riešenie. Ale ja si neviem predstaviť, že ako starostka Starého Mesta by som občanov, ktorí sú týmto procesom postihnutí a ktorí žijú v nedôstojných podmienkach, nie vlastným zavinením, poslala sťažovať sa na úrad vlády. Myslím si, že tento problém v prvom rade potrebuje lídra. Politika, ktorý konečne dostane všetky zúčastnené strany za jeden stôl, aby začali hľadať všetky možné a dostupné riešenia. Ja si na toto trúfam.